Odhodlaný výraz tvári má už aj Iveta, nech sa páči, všetko pripravené, môžeš vyraziť. Dávaj. Iveta zdoláva prekážku jednu za druhou. V týchto momentoch už bojuje s tunelom a hasiacím prístrojom. Rýchlejšie, poď. Prístroj sa tento tunel preniesť, v žiadnom prípade nie házať, buď tlačiť alebo hrať za sebou. A rebríky zavesený, nezabudne to granátku, bezpečne na dostupko. Takže útočiaci na tejto otočovej veci. Ľava, práva, hore, ľava, práva, hop, ľava, práva, poď. Hore, ľava, práva, nepozeraj sa. Poďme, výborne, zaber iba. Zapni sa, poď. Jedna ruka, ručku. Poď, ešte, zakcipuj to dáva. Poď, ešte. Dávaj, ešte. Poď, ešte 2 razy, ešte. Dobre, poď ešte raz. Podhoď si od druhou rukou, tak, prehoď ju iba. Tak, dobre. Zaremix systéma, neboj sa, poď rýchlo dole. A okamžovou bráne číslo 1. Anton Rák Ponelke sa udíra do prvého boxu. Vynechaj sa teraz. Tlačítko zatlačené 4 minúty 38 sekúnd a 61 stotín. 4 minúty 38 sekúnd a 61 stotín. Anton Rák Ponelke sa. Ešte, to je, rozbehni sa to. Dráhe číslo 1 už pripravený. Za chvíľku bude mať aj dýchací prístroj na sebe Michal Jušík zo Žilinskej univerzity. Na dráhu číslo 2 hneď po Ivete Šťavovej sa pripraví Mária Junášková zo Suchej nad Parnou. Za ňou Tomáš Kobiš, Modruša Havres, za ním sa pripraví Zuzka Čmiková z DHZ Horná Ves, potom bude opakovať Denisa Lobíková zo Zemianskeho Podhradia. Tam bol menší problém s časomierou, dúfajme, že už sa to diať nebude. Majka má natrenované. Poď Iva, poď, toč, neboj sa, toč. Prezradíme, dlhoročná hasička. Môže si ísť pomalečky chystať, áno, už tam má všetko pripravené, sa páči, môžeš ísť nachystať tvoje bečky. Rozbehni to, ide dobre, rozbehni to, dobre. Už zapína, upevňuje na seba popruhy dýchacieho prístroja aj Michal Jušík zo Žilinskej univerzity. Medzičasom sledujeme Ivetu Šťavovú, ako zmotáva B-čkové vedenie. Hladina trošku naberá, nahodujeme tu do výšky, ale hlavne aj do šírky, a to by malo byť malo sa zmestiť presne do toho hadicového boxu. Michal Jušík práve vyštartoval, časomiera beží, všetko je v pohode a my mu držíme palce v dráhe číslo 1. Je to návštevník, alebo teda študent z Žilinskej univerzity. Kto by nevedel, či Technická univerzita Zvolená alebo Žilinská univerzita sa zaoberá výcvikom a štúdiom. Výcvikom nových hasičov, či už hasiči profesionáli, alebo nejaká tá prevencia proti požiarom, zisťovateľov, ničím požiarov a podobné odbory. Týchto študentov sa bude neskôr stavať do našej životy. Perfektne, ešte. Dávaj. Dobre. Poď za tým. Toč si hu. Poď to má ráku ďalšie. Tak. Medzi nohy si to daj. Tak. Poď. Dávaj, už to tam dáš, máš tam. Dobre, super. Poď. Poď, pridaj. Poď, záber. Posledné údery do kladivého boxu. Veľké povzbudzovania Ivety Šťavovej.